Je tu ukážkové 10 ročia trvajúce ignorovanie juhu Slovenska všetkými garnitúrami. Výsledkom je, že z tohto odrezaného regiónu stále odchádza tá najcennejšia komodita. Keď zomrel priemysel, jedným z možných logických nástupcov je turizmus. Naša cesta regiónmi pokračuje. Prichádzame na miesto, kde nás čaká mimoriadne trpký pohľad na zašlú slávu a rozpadnuté historické centrá. Na miesto, kde sa demografické vysídľovanie šíri rýchlejšie ako infekčná choroba a pojem Hladová dolina tu dostal svoje fyzické obrysy. A nie je sa čomu čudovať. Sme totiž na Gemeri. V regióne, ktorý sme ako krajina historicky vycicali, vyťažili takmer na kosť a následne ho nechali na pospas osudu. Je to región, ktorý nedostáva od štátu ani zlomok takej pozornosti ako predošlé dva, ktoré sme si rozoberali. Pritom vo svojej surovej, autentickej kráse a globálnych unikátoch za nimi absolútne v ničom nezaostáva. Poďme si spoločne prejsť pád kedysi jedného z najbohatších regiónov Slovenska. Gemer nebol vždy len chudobným príbuzným. Od stredoveku až do moderných dejín to bolo pulzujúce priemyselné srdce Uhorska. Bola to gigantická zásobareň železnej rudy, medi, ale aj drahých kovov. Kým mnohé slovenské regióny boli ešte prevažne vidiecké, v bohatých častiach Gemera už stáli honosné mešťanské domy, kúrie a kaštiele. Preto je nimi tento región doslova posiaty. Veď každý z nás predsa pozná Betliar, luxusné do detailu prepracované sídlo rodu Andrášiovcov, ktoré ukazuje, aký kapitál sa tu točil. Gemer ťažil ako besný a bohatstvo z jeho podzemia tieklo prúdom priamo do Budapešti. Rovnako si spomeňme, kde vzniklo úplne prvé slovenské gymnázium. Nebolo to v Bratislave ani v Košiciach. Bolo to tu, na Gemeri, v Revúcej. Mesto, ktoré je dodnes posiaté nádhernými stavbami. Lenže bez kapitálu minulosti tieto domy bohužiaľ pustnú a ich omietky opadávajú. Z kedysi hrdo prosperujúcich banských centier ako je Jelšava, Klenovec, Kokava nad Rimavicou, Revúca, Muráň či Rožňava sa stali mestá, z ktorých sa mladí ľudia vyparili pri prvej možnej príležitosti. Pritom, keď sa v každom z nich zastavíte a odmyslíte si ten nános ošumelosti, zistíte, že sú to nádherné miesta, ktoré len čakajú na svoju renesanciu. Čo teda stojí za úpadkom tohto kedysi honosného regiónu? Vzhľadom na to, že išlo primárne o banský región, najlogickejšia odpoveď je fyzické vyťaženie surovín. Ale to je len jeden zlomok rovnice. Technologicky začali gemerské železiarne zaostávať už koncom 19. storočia. Nedokázali sa adaptovať a konkurovať moderným, centralizovaným oceliarským závodom, napríklad tomu v nedalekej Podbrezovej na Horehroní. Ďalšia rana prišla paradoxne po rozpade Uhorska a v roku 1920 podpísaním Trianonskej zmluvy. Gemer bol totiž stáročia infraštruktúrne a obchodne silne naviazaný priamo na Budapešť. Zrazu sa nakreslila nová hranica a tieto prirodzené obchodné tepny sa zo dňa na deň umelo pretrhli. Definitívny klinec do rakvy pre tento región však znamenal rok 1989. Prechod na trhovú ekonomiku ukázal zastaralosť podnikov, čo znamenalo koniec baníctva a zatváranie závodov. Boli to časy, kedy nezamestnanosť v týchto dolinách atakovala 30% a región sa z tohto ekonomického šoku dodnes nedokázal plne spamätať. A ako to vyzerá na Gemeri dnes? Štatisticky síce celková nezamestnanosť klesá, no buďme realisti. Okresy Revúca, Rožňava a Rimavská Sobota sú dlhodobo na chvoste rebríčkov v rámci celej krajiny. Tomuto regiónu by k naštartovaniu ekonomiky a príchodu veľkých investorov extrémne pomohla plánovaná rýchlostná cesta R2. Lenže tu narážame na zlyhanie štátneho aparátu. Je tu ukážkové 10 ročia trvajúce ignorovanie juhu Slovenska všetkými garnitúrami, ktoré kedy sedeli v Bratislave od vzniku samostatnej republiky. Totálne riti. Pri aktuálnom slimačom tempe budovania diaľnic na Slovensku uvidia Gemerčania plnohodnotnú R2 možno tak o 150 rokov. A to je môj optimistický pohľad. Good idea, Slovakia. Výsledkom je, že z tohto odrezaného regiónu stále odchádza tá najcennejšia komodita.
Mladí, vzdelaní a šikovní ľudia. Avšak aj v tejto tvrdšej realite svietí svetielko nádeje. Keď zomrel priemysel, jedným z možných logických nástupcov je turizmus. Gemer je skrytý poklad Slovenska. Je to surová, nekomerčná alternatíva pre každého, kto neznesie preplnené, predražené Tatry a chce sa doslova stratiť v nekonečnom tichu lesov východnej časti slovenského Rudohoria. Najkrajší kút našej krajiny, slovenský raj, si Gemer delí so Spišom. Nájdete tu nádhernú vodnú nádrž Palcmarská Maša, kde sa môžete v lete kúpať, zatiaľ čo vám priamo ponad hlavu prechádza vlak smerujúci do Košíc. Záchrana tohto regiónu dnes paradoxne nestojí na štáte, ale na tvrdohlavej práci domácich aktivistov a nadšencov. Najžiarivejším príkladom sú čierne diery. Aj vďaka ich mravenčej práci sa z opustených, schátraných industriálnych pamiatok stávajú vyhľadávané cool miesta, kam si ľudia z celého Slovenska chodia po zážitkové ubytovanie. Ďalším organickým ťahuňom turizmu sa stali sisle z Muranskej planiny. Tieto voľne žijúce hlodavce si na prítomnosť turistov tak navykli, že tu rozbehli svoj vlastný biznis pozovania na fotky výmenou za slnečnicu alebo ovocie, alebo bars, čo im dáte. Znie to bizarne, ale tieto zvieratá dokázali pre návštevnosť Muráňa urobiť viac než akákoľvek štátna marketingová kampaň. A keď tam už budete, je vašou povinnosťou vystáť si radu na tie najlepšie, originálne muránske buchty. Inak celkom vtipné, že malý hlodavec spravil pre región viacej ako štát. Také trošku na zamyslenie. A potom je tu kategória sama o sebe, ktorou môže Gemer konkurovať svetovým destináciám. Podzemie. Vo svojich útrobách má totiž unikáty, ktoré na tejto planéte existujú len vo veľmi obmedzenom počte. Hovorím konkrétne o Ochtinskej aragonitovej jaskyni. Aby ste pochopili jej hodnotu, na celom svete sú sprístupnené len 4 jaskyne tohto druhu. Jedna je v Mexiku, druhá v Argentíne, tretia v Česku a posledná tu na Gemeri. Aby som toto jaskyniarske okienko dotiahol do konca, na Gemeri leží slovenský kras. Je to najväčší krasový celok planinového typu v strednej Európe. Zahŕňa vyše 1300 jaskýň a priepastí. No a tu sú moje dva tipy na návštevu. Určite je spomínaný aragonitový unikát a potom jaskyňa Domica. Tam sa plavíte na loďkách po podzemnej rieke, ktorá pretína štátnu hranicu s Maďarskom. Ak by takéto svetové unikáty ležali niekde v Rakúsku alebo Švajčiarsku, viedla by k nim diaľnica a točili by milióny eur ročne. U nás k nim vedú rozbité cesty 3. triedy. Good idea, Slovakia. V neposlednom rade nesmieme zabudnúť na tzv. Gotickú cestu. V malých, navonoch ošarpaných dedinských kostolíkoch nájdete ukryté historické fresky od talianskych majstrov. A opäť, v krajinách, ktoré si vážia kultúrne dedičstvo, by tieto diela boli prísne chránené ako vzácne národné umenie. No u nás, vďaka systémovej apatii štátu, sa na ich záchranu a reštaurovanie musí poskladať občianske združenie z 2% daní bežných ľudí. Good idea. Preto je Gemer pre nás nielen historický skanzen, ale je to aj obrovské zrkadlo našej spoločnosti. Ukazuje nám, ako môže dopadnúť ten najbohatší, najsľubnejší región, ak sa zmení geopolitická situácia a štát ním začne opovrhovať. Budúcnosť Gemera je stále neistá. Samotná snaha obetavých aktivistov dlhodobo nestačí na to, aby nahradila chýbajúcu infraštruktúru. Tento úpadok však bohužiaľ nie je ojedinelou záležitosťou našej krajiny. Zvykli sme zabúdať aj na ďalšie regióny. Ukázali sme si to minulé na príklade kontrastného Spiša. Alebo sa naopak môžeme pozrieť na Liptov, ktorý túto bitku vyhral a dnes ťahá masívnu časť turizmu na Slovensku. No a v budúcom videu sa zas posunieme o dolinu vedľa a pozrieme sa na ďalší pomerne odrezaný región. Čau!